prekvapiť. Je tu jedlo na trhu Skemminem ég oda. Sú neodolateľne ľahké, poškriabateľné, na tuku, zdravo a rýchlo. To sú riady také dobré, na akých som sústrajenica, moja obľúbená. Ona je totiž to ozaj nie je také jedlo, ktoré by sa nedalo urobiť tak na Karlovsku, ako aj v Rúr. Máš ty takúto rajnicu? Van, de nem ilyen könnyű. Dnes upečieme v tejto rajnici jednu skvelú ovocnú oveľaunínalú piškotu, nazvime si. Simonka, ja som vyšľahala duk s salom a teraz nalejeme do hestinia. Treba ju vymastiť. Určite. Prilepí. A ideme ovoci. Dáme tam ich mixor. Takto pekne dookola, Simonka. A ja medzi tým tam dám aj tvaroh. Pozri, aké to je sympatické. Ja si myslím, že nie. Ešte to obohatíme aj kúskami čídalo. A to je všetko. Podľa toho, koľko ste použili vajec, pečieme 20 až 35 minút. Pretože do tej rajnice môžete spraviť koláč až z 35 vajec. Vážne? Šau. Koláčik je hotový. A teraz veľká chvíľa. A tá sa volá tak, že hop. Je to možné? Ja si myslím, že nie. Úplne malinko mi tam ostalo, ale veď to sa počíta. Určite, že. Krásna je tá torta. Ja si myslím, že nie. Nanesieme najprv. Čo myslíš, chutilo by to tvojim deťom? Určite, že. Milujú tvarok. Všimli ste si, nič sa nám nepríde. No tento náš slávnostný koláč je... Je vynikajúci. Ja si myslím, že nie.